Poprosil by som štartérku Danicu Soskolíkovú, nabiť zbraň. Tak vidíme tu skvelú plejadu atletov. Ja vás postupne budem informovať, čo niektorí z pretekárov v tomto roku dosiahli. Takže prezentácia na štarte je ukončená. Danicka súhlasí podľa štartovnej listiny, 29 pretekárov na štarte. Poprosil by som, aby na námestí uvoľnili priestor pre bežcov. Začal sa hlavný beh 11. ročníka medzinárodných atletických pretekov z Volenska korida. Pretekári odbehnú 10 kôl po námestí v dĺžke 830 metrov, teda 8,3 km.